Volám sa Leopold Barč a prijal som kandidatúru na primátora Starej Turej. Pozitívne zmeny v našom meste neprinesie jeden človek. Tie môže uskutočniť iba pripravený tím kvalitných ľudí. Každý tím funguje iba vtedy, ak sa v ňom jeho členovia navzájom doplňajú. Naše mesto potrebuje zlepšenie sociálnych služieb pre našich seniorov, zodpovedné zaobchádzanie s financiami a majetkom mesta, otvorený a efektívny mestský úrad, zlepšenie spolupráce v rámci Trenčianskeho kraja, premyslenú výstavbu nášho mesta, rešpekt a ochranu životného prostredia, rozvoj našich miestnych častí a úctu k tradíciám našich kopaníc. Sme pripravení dať zelenú Starej Turej. Volám sa Leopold Barč a toto je môj tím.